Kámo, nechcem vedieť, čo nás čaká, Filip. Akože... Cukríky? Cukríky. Filip, a kde sú tie Tam cukríky? musím ísť dopredu. Dopredu, poď. Filip. Yo, what's up, guys? Dneska sme trošku naspäť u Elden Ringu. Ja viem, dlho nevyšiel. Ešte dlho nevyjde. Takže dneska sme sa rozhodli, teda skôr ja, s kamarátom. Zase. S kamarátom. Hej, počúvaj ma. Si zahrať Elden Ring Night Rain. Je to na fáze. Proste máš zabiť bossa, nalútiť sa, hento toto a proste to dohrať. Takže hádam sa na to video bude páčiť, ak áno. Jeho link budete mať v popise, ale on to nenatáča, takže hej, užívajte. Commands Expedition. Ja neviem, jak sa hrá Elden Ring, bro. Ešte to som zabudol, kamarát nikdy nehral Elden Ring ani žiadnu Souls hru, takže myslím si, že to bude docela. Tak som viac go to Dagon. Holy. Jo, Filip, to jak si ťa Nemám rád džús. Pomarančový džús. Jo, cancel speedrun. Jak Nelendujeme žije do jedna? Tiltidu? Aha, toto viem, že sa saveuje. No, tam sa aj leveluješ. No, aby som ti to Počkaj, vysvetlil, mne to my potrebujeme proste prežiť noc, hej. My sa potrebujeme proste naučiť, vyleveliť, hej. A proste ku koncu, tu bude nejaký boss, ktorého musíme zabiť. No what the... Martin. Čo je? What the fuck is that, kamo? Pôjde, kámo. Filip, utekaj. Utekám, ale neviem kam budeme. Holy shit. Dobre, I might be I cooked. need to go, bro. Fenrir. Jo, to není Fenrir. Teraz dostaneme Leviathan XCOM, budeme musieť robiť puzzle. OK, my sme cooked. My nie sme cooked. Jaj. Mám si zbranie nechávať? Neviem, ja čo sa mi nelobí vyhadzujem. Filip, poď ko mne. Či ty tam, aha, ty fajtíš. Skoro si stihol. Holy shit. Som moc silný ešte na nás, mám pocit. Velice O môj otravní Bože. bossovia. Velice otravní. We need you, sis. Ak to chápem dobre, vždycky pri tom strome budem boss fight. Jo, Filip. Idem. Mne nejde ultina. Martin. I need you. Martin! No, to je trošku ťažšie, vieš. Filip, utekaj. Bež. OK, I'm dead. Nejak sa máme dostať hore, we might be cooked, Filip. Jo. Počkaj, toto niečo bude určite. GG. No, Filip, tak na tohto bossa sme fakt není ready. Hallo? Toto je ešte boss. Alright, bro. Dobre, berem si Swordmastera, lebo ja ho periujem. Opa, what is this, bro? Mám 1 HP. Nemám heal. Počkaj. Si dead? Nie, mám 1 HP. Fuck. Teraz. Yo, dead guy, kámo, holy shit. Inak ideme znova? Ideš. Dobre, snad sa proste. coward! Alrighty, let's go. Tickle my pickle and schmackle my... Poďme do toho hradu, vidíš ho? Rovno pred nosom, poďme tam. Sir, yes, sir. Joj, kamo, ja si to mením, ja to nebudem mať na celé do tú útu. Filip, kedykoľvek. Dobre sa ti pospevuje? Čo? Jaj, ty fajtíš? Nie, najsilnejší dexternity user a strength user. Tu si ten meč? Tuším aj, že? Jo, mám však toto je A on. tu si vieš vylepšovať potom aj veci. Potrebujem smithing stony. Má smithing stony, môžeš si kúpiť. A ide zóna by the way. We need to go, bro. Mám také tušenie, že sem príde drak, ale nejsem... Filip, vidíš to jelenia? Jaký drak? Jo. What the fuck is that? To je trochu veľké, či? Jo, Martin, dobrá. Face me, you coward! Musíme ísť. Smola. Chcem pozrieť, či tu na niečo není náhodou. Nice. Dal som si flask navyše. Poďme takto dole, ne? Alebo môžeme ich zabiť tých psov, actually, Filip. No. Ale zóna ide. Či ono je to, aha, ono je to hentam. Dobre, tak nič. Nejde ešte. Môžeme ísť sem rýchlo pozrieť, I guess, z toho hradu. No to neviem, či si neviem. Tak neviem, kde inde sa ešte vylevliť. What the fuck? O tom si hovoril. Dostal som atomovku na ksicht. Kde je Grace? U teba? Pri mne. Čavo je sniper. Ten Giant bude menší problém, by som povedal. Takže navrhujem trošku utiecť. Jedine? Trošku? Utekáme. Ja už som preč. Dobre. Ťuk, kde si? Martin! Martin! No! No, musím Nemám si staminu na tento meč, kamo. What's this? Mid meč. Filip, we gotta go, bro. Áno.
We gotta go, bro. Poďme. What the fuck, ty, aký máš ohnivý, one? Ja som kúzelník, bro, level 5. A ja. Neviem, čo je toto. What? Mám o jeden flask navyše, môžeš si tam niečo vybrať. A poj potom rýchlo sem k tomuto a daj tam F-ko. No Filip, tu by sme sa mohli fakt vylepšiť. Musíš tam skočiť. No, a on sa to zastavil. Ja mám šťastie, jak blád. Dobre, nevermind. Zóna. Filip, že... Môj bože. Počkaj. Grace! No! You can do this. Idem, Filip. No, mám pocit, že this is it, Filip. Fuck, do you mean this is... OK. Boss fight už iba. Yo, I hate these guys. Na Loki, fuck this, bro. Dobre. Si ready, dúfam. Oh no. No, not this guy. No poj. OK. Vyhľuj sa, Filip. I'm OK, so sorry. Martin. Prečo sa Ja hýbeš? som neplázil. Nie. Pán sa neplázil, že vraj. Skúsi niekoho iného ísť, matter of fact. Ty ideš raz s Lukom, akože Filip. No a Yo, čo? we lost the plot, kámo. Stratili sme plot. Vieš, jak ma volajú ešte? Jak ťa volajú? Legolas, Greenerov, také, vieš, to sú moje prejdivky. Who is this? I fucked up, Martin, I fucked up. Bežím. Aha, a mám tapov. Môj bože, ja som sa nedržal. To jak mysne mi povedz. Maj si so lešiel cezo mňa a myslel to. Nice. Actually to nebolo také zlé. Toto je dosť iný od Elden Ringu, ale normálne, či? Celkom fun je to. Filip. Musíš zaklopať. Áno. Legolas. Klop, dobrý deň. Legolas u dverí. Čo má ten nápadník? Nemal nič pre mňa, možno pre teba niečo nepozeral som. Ako stojí upgrade? Ja to nič nestojí, aha, ty potrebuješ iba smithing stone na to. Uiii. Brrrr, Spider-Man. Tak čo si teda, Legolas alebo Spider? Obidve v jednom. Chcem ísť hore na ten hrad? To asi nebolo. Poďme skúsiť. No, Filip, I don't know about this. Filip, zóna. Oh môj bože, I'm dead. Jop, I'm alive. Vylovil som sa ešte aj. Ja mám 36 000 rún a nemôžem sa vyloviť. Tu sme boli naposledy, takto hore sme išli, tak poďme tam rýchlo. Kaj, nebol tu náhodou niekde ten shady šťavo? Fuck, už tu není. Dobre, to What's up, bro? Dobre, poďme. Jo, Filip. No, taká vec. I know that guy. Srandu, kámo, prišla. Oh môj bože. Áno. Ja sa nechcem vôbec healovať, kámo. Ja len tak spijem, vieš. Raz spraví taký útok, potom spraví úplne iný útok. Ja sa tým bejtnem a jebne mi po čelom tú jeho palicou drevenou. Ja potrebujem rehabilitáciu po tejto hre. Prísam Bohu. Dobrý panuje. Legolas prechádza iba. Idem. Alright, bro. Lock in. Poď, fokusuj sa na mňa. Fuck. I got him. Fuck you! Martin! Tu im sa niečo deje. Yep. Jo, Martin, niečo sa deje. Tiež mám taký pocit, Legolas. Môžeme ich zabiť toho na tom koňovi, za tie všetky smrte. You see him, Filip? He's just standing there, menacing. Ja dodžujem a nejde to. OK, what the fuck, mne nejde dožovať. Tak tebe jebe. Nevantapne. To jak je silný, kámo. Tento čavo v normálnom Elden Ringu tak 60 pokusov sa na ňom má. Fuck this guy. Stratil mi všetky runy a level. Že ideme zabiť tých oných? Tých lučičníkov? Čo tu boli? Jo. What the fuck did you... Yo. Wish I knew, bro. Nikoho tu nevidím. What do you mean? Nikoho tu nevidím, ty. Neviem, kde sú. What the fuck do you mean? Ty jak nevidíš, kde sú? Aha, to sú všetci najti proste. Či? Ja tam nedostrelím. Ne, nejsú. On je hore, ten chuj. Yo, get to the tower, get to the tower. Okay. How do we get to the tower? Yo. Je dole. Počkaj, on je zás hore. To fakt? Áno. Jak on ma zabil proste.
GG, Alkane, GG. U mňa je. Idem na demo. Sorry, sir. Uha. Lokni na mňa, Filip, ty vieš na mňa loknúť, no? Yo, that shit's not doing any fucking damage, bro. Ja hovorím, že mám dlhší luk. Á, takový má pohodička. Čo si myslíš, ten čavo, že mám v sebe tak 200 000 čipov? A koľko vydržíš, tak ťa mám. Dobre. Sme inak, aby si bol obraný. Krejs tu není náhodou? Posledná šanca na luk. Posledná šanca na luk. Jo, fuck you. Filip, to budú teraz hen tí dvaja. Čo minule. Dobre, bacha. Isto, to sú tí dvaja, no. I got no fucking heal, bro. No, No. tak toto bol úlet. Chcem ísť sem zase? Aj poviem. Headless bastards. Net Stark referencia. Dobre, wow. Chvíľku mi to trvalo. Pardon, guys. Poďme dole, kámo, tu je niečo, že Počkaj. dole. Zadržaný luk, jaj. Hello. Wow. Filip, tu bude asi boss, kámo. Jo, tu je Máš boss. tu nejaký kámo. No nastrašil ty kokot. Bodyguard. Dobre. Dobre, poď za mnou, tu je boss. Holy shit. Stay the fuck down, man. Harbo, finally something, kamo. Ja tam nič nemám. Yo, open up, bro. Možno sem poďme? What the fuck is this us? Okay, Martin, we are not killing this guy. Might Či be. by nie. On je tu na vnútri, čau. Was? Oh, Nice. ja mám nejaké na tom luku, fialové šípy. Čo to robí? Netuším. Podľa mňa, keby zabijeme hen toho lukostrelca, čo sme vtedy, čo bol na tej veži, možno mi stále padne nejaký lepší luk. Chceš? Čakaj, Môžeme lukostrelec a skúsiť teraz... potom. Čakaj, lukostrelec... Kedy to bol? Kde bol skôr? Tak sa spýtam. Neviem. Poďme proste chodiť a nájdeme ho. Dosť možné. Filip? Yo, he got jumped on, kamo. Martin. Čo je? Up. Pomoc. Máme tu problémy. Kúkaj, čo tu je. Babky staré. Oh fuck, I know this guy. This ain't no babky, Filip. Something much worse, bro. Yo, Filip, I don't Dobre, know. nič tam není. No... The fuck? Ja What the fuck tam happened, navrhujem Martin? neísť. Poď sem. Poď preč! Poď preč! Kamo, dobre, utekaj. Nope. We ain't going there. No. OK, bro, proste z blata do kalu, že trash versus garbage. Škoda, že to nám by ho zabili. My ho zabijeme. Výborne. Nice. Počkaj, ľud ešte Jebem znám. na to. Jebem na ňa. Väčší damage som si dal. 70k rún mám, no. A Grace nikde. Kde je Grace, kamo nejaký? Legit, ale. Není tu. To je posledná zóna. A kde máme, kam ideme? Oh. No, už boss. Dobre. Neviem čo to je. Dobre, zas tento. Pohode, cháme tento boss. Alright. Lukostrelec ideš, hej? Jop. Nepamätám sa, kde je moc, ale máme to Ani ja. Hej, Filip, vidíš tie odtiene? Či to sa mi iba zdá, keď sa takto pozrieš? Také čierne. Hej. Jak tam stojíš? Myslíš, že sú? Keby tam štíš a kúkáš na výhľad. Tu sú, že? Hej, tu sú. Dobre, ja sa postaram o tohto jedného, čo je tu na takto dole. Dobre, jeden je dead. Hej, Tu je idem sa ďalší, pozrieť. tu je ďalší s lukom u mňa. Počkej, tu není nikto na tej taverke. Tak u mňa je. Či? Au, u mňa je. Dobre, tu mám ďalšieho. Kde je ten posledný? Mám ho. U mňa je aj luk. Kde? Tu na. Toto. Á, dobre. Ulala, my friend, jujaj. Počkej, Tuším som dobre našiel. tuším dosť dobre. Ja by som sa chcel vyloviť Podľa hlavne. Jej, pán to puším všetkých. Sice strelám jak hentin za 4, ale... Koho, ja nepotrebujem FP. Chápeš, mne to dáva manu, ale ja manu nepotrebujem. Jo, Filip? fuck Filip? What is this? Martin, Tuším si niekoho nahneval. To sa len tak spadlo! What the
O! Kam utekáš? Poď sem. Kámo, čo spravil ten kôň? Fuck that horizon, fuck this guy. Jo, Filip, tu aura farmujú, tu sú tie lučišničky. Who shot me? Jo. Dobre. Oh. Oh, okej, bro. A mohol by si dať po mne, kámo. No, it's okay. Hej, je to OK vlastne, pohode. Nice. Easy peasy lemon squeezy, Martin. Easy peasy lemon squeezy. Filip, Toto tam. what the fuck happened? Ascendujeme, Martin. Kámo, čo je s predávačom, halo? Čo je s predávačom? The goat? Taký predávač. The goat, Filip, what happened? What the fuck? Yo, you good? Dobre, poďme. Oh. Filip, this is it. Dobrá, Toto je ascendli ten sme. fight. Toto je ten fight, čo som ti hovoril. Kámo, nechcem vedieť, čo nás čaká, Filip. Akože... Cukríky? Cukríky. Filip, a kde sú tie Tam cukríky? musím ísť dopredu. Dopredu, poď. Filip. Ja tie cukríky nevidím. We are so fucked! Ja mám presne abilitku na to úplne perfektné. What the fuck? Filip. Aha. Takže jeden nebol dosť, hej. Yo, gang, I'm dead. No, ja nemám heal. Aha. Aspoň sme sa sem dostali. Aspoň sme sa sem dostali, no. OK, guys. Ak ste videli, sme dostali pekne na prdel. Ak sa vám video bude páčiť, a budeme mať aspoň 5 lajkov, tak spravíme pokračovanie, kde to aj porazíme. A možno sa dostaneme aj k ďalšiemu. Takže ak sa vám video páči, ocením like, odber, samozrejme, koment a hej, peace guys.